Krásny deň, leto je v plnom prúde a dnes si povieme, ako sa starať o našu pleť v lete. Určite tieto horúčavy, ktoré máme, nám dávajú všetkým poriadne zabrať. Ale predstavte si tú našu pleť, vlasy a pokožku, ktorá je vystavená slnku, vetru, vode, chémii a preto naša pleť je odkrytá počas celého dňa, ako vodne, tak aj v noci a preto si vyžaduje veľmi dôkladnú starostlivosť. Tak poďme sa na to pozrieť ako. Vieme, že 4 kroky. Prvým je čistenie. Na čistenie v lete je veľmi vhodné používať čistiace gély alebo také ľahšie čistiace mliečka, ktoré naozaj tú pleť čistia, hydratujú a zároveň aj vyživuje. Vynikajúce je čistiace mlieko z rady Fukoidan, ktoré je hydratačné. A ja veľmi rada používam v lete čistiaci gel zelený čaj. Gel je naozaj taký gel a veľmi krásne jemno vonia. A on sťahuje pory a sťahuje pokožku. Tým, že v lete je tá pokožka masnejšia, viacej sa potíme, preto tú pokožku, tú pleť treba čistiť a sťahuje aj pory, lebo keď je teplo, tak sa nám rozťahujú tie pory a pokožka je taká viacej zanesená, preto si vyžaduje veľmi dôležité čistenie. Teraz v tomto období nedoporučujem napríklad často používať hydrofilné odličovacie maslo. Áno, aj keď máte suchú pleť, používajte ho, ale striedajte. Napríklad ráno si dajte maslo a večer si dajte čistiaci gel. Takže k čisteniu samozrejme nezabúdajme na naše hubky, či už silikónovú hubičku, ktorá nám krásne pleť masíruje, prekrvuje, čo je veľmi, veľmi dôležité pri čistení. No a ja ešte veľmi rada používam, hlavne večer, tampóny. Čistiace tampóny s pH kyselinami, ktoré sú čisté bavlnené a voňajú naozaj úžasne. Priam božsky. A oni nám robia taký jemný peeling a tieto môžeme používať každý deň. Peeling by sme si v lete nemali robiť, a len veľmi zriedka, ale práve peelingové tampóny nám robia taký jemný peeling, zároveň čistia, robia peeling a vyživujú tým, že obsahujú tie ovocné pH a kyseliny. Takže čistiace tampóny určite doporučujem, v lete používajte ich. No, takže to je čistenie. Druhým veľmi dôležitým krokom je tonizácia. Tonizácia tej vyčistenej, oslabenej vrstvy pleti, aby sme tú pleť stonizovali. Takže toník máme nespočetné množstvo. Ak máte suchú pleť, tak určite používajte Collagen Active alebo používajte s hadím tukom, s ovčou placentou a vynikajúci je booster alebo tonikum so slimáčím mucínom. Takže naozaj je veľmi dôležité vybrať si to správne aj tonikum a celú radu. Ak nemáte skúsenosti s tonikom, slimáčim, nič nepokazíte, pretože stonizuje, ale zároveň aj vyživuje. Je taký ako mliečko, on vám krásne upokojuje pleť. Ďalej, kolagénové tonikum. Kolagénové tonikum dodáva pleti hydrolyzovaný kolagén, podporuje aj tvorbu kolagénu a naozaj tú pleť vyživuje, pripravuje ju na prijímanie ďalších látok. Je také jemnučké, také mazľavejšie a malinko, tak ako keby sa pení. Takže v lete určite doporučujem toto tonikum. No a kto má veľmi suchú pleť, hlboké vrásky alebo kto rieši pigmentové škvrny, určite doporučujem slimáči sadím tukom tonikum, ktoré okrem výživy a tonizácie ešte zosvetľuje aj pigmentové škvrny a vonia každé naozaj nádherne.
Ďalej, čo by som doporučila po stonizovaní pleti, ako? Niekto hovorí, že na dočistenie pleti používame tonikum. Ja si tonikum dávam vždy na ruku a si ho vklepem krásne do pleti. Ja vám môžem ukázať aj toto slimáčie, že ako to tonikum vyzerá. Ja si ho veľmi rada takto vklepem celé do pleti. Ja ľutujem tonikum vyhadzovať do tampónov. Takže to je tonikum. No a tretím krokom je sérum. Séra sú špeciálna výživa, ktoré každá pleť potrebuje. Teraz v lete zvlášť dodržiavajme tieto 4 kroky. Séra sú veľmi dôležité. Tu mám fluid na očné viečka. Fluid, aj starostlivosť o očné viečka je veľmi, veľmi dôležitá, hlavne teraz v lete, kedy je tá jemná pokožka, ktorá neobsahuje tuk, je veľmi namáhaná. Takže ako používame séra? Séra používame, ja mám rada tieto s pipetkou, to fluid je taký hustý, ja si nanesiem pár kvapiek a iba jemne vklepávam popod oko, ponad oko, nikdy nie na viečko, vklepem na tieto vejárkovité vrásky a ešte na mračivku. Hej. Takže vklepeme chvíľonku, necháme vsiaknúť, pôsobiť a hneď na to aplikujeme očný krém. Takisto ako sérum, iba vklepávame. Nikdy nedávame na viečko, ale vklepávame na tento oblúk nad očnicový a vklepávame vlastne na tieto vrásky okolo očí. Ak cítite, že máte hlbšie vrásky a necvičíte, tak môžete si samozrejme dávať aj na tieto vrásky. Dôležité je očné okolie a potom nasleduje pleťové sérum. Na celú pleť, to znamená očné okolie máme takto a na pleť, krk a dekol, takisto čistenie, takisto tonizácia a sérum. Ja sa priznám, že teraz v tomto letnom období milujem radu Fresh Click, aj keď je pre mládež, ale je výživná a je hlboko hydratačná. Takže teraz môžete dávať kľudne vrstviť aj viacej vrstiev. Takže táto podkladová báza je vynikajúca. Skutočne aj na pleť to je ako balzam, ako zamat. Ona obsahuje výťažky z aloe, z opuncie a je naozaj vynikajúce sérum. Takže môžete vsadiť na toto sérum. A priznám sa, môžete samozrejme, pozerám, že som si zobrala druhú fľaštičku, aj s kordycepsom, alebo vynikajúca je kolagénová esencia s morskými riasami, ktorá je hlboko hydratačná, alebo si môžete dopriať Ocean Riches aj na očné okolie, aj na pleť, krk a dekolt. Takže séra sú základnou výbavou v starostlivosti o pleť. No a z našej novej rady, kde máme esenciu, tak kľudne si môžete používať, to je vlastne ako sérum, pleťová esencia, ktorú ja sa priznám, že ja používam viac vrstie v lete, takže vypadá takto. Je úplne že úžasná, úžasná. To je pohľadenie pleti. Takže ak esencia, polypeptidová esencia, to kolagénová je naozaj vynikajúca, podporuje tvorbu kolagénu, vypína pleť, vyživuje ju. Naozaj to je tak mňamková rada, ľahká, svieža, teraz na leto ideálna. Takže voľme teraz tieto ľahučké séra, ako som povedala, kolagénová esencia, polypeptidová, Fresh Click, takže voľme tieto rady. No a ja vlastne teraz na sérum veľmi rada nanášam náš Collagen Active. Collagen Active na pleť, ktorý vlastne nám prekryje tú vrstvu séra a to je modelujúci gel, vypína kontúry pleti, podporuje tvorbu kolagénu a chráni pleť. Takže vrstviť teraz v tomto období je veľmi dôležité. A modelujúci gel vypadá takto. Je to taký krásne vonia a obsahuje kofeína. Budete vidieť aj na tej pleti, kde som si tu dávala, na tejto strane, by ste videli, kde mám ošetrenú pleť. Aspoň troška, keď som ani od prvého kroku.
a budete vidieť tú stranu, kde nemám. Aby ste videli, že aký je to rozdiel. Je to brutálny rozdiel a tá pleť to naozaj veľmi, veľmi potrebuje. A nezabúdajte, že pleť, krk, dekolt, očné okolie. No a celú našu starostlivosť prikrývame krémom. Keď si ráno ošetríte pleť, tak použite krém, takisto ľahký. Ja sa priznám, že momentálne nemám tu Fukoidan, ktorý je denný aj nočný krém. Takže môžete si dať Fukoidan ráno, ale vždy ho ešte prekryjte krémom s ochranným faktorom. Alebo si dajte len krém s ochranným faktorom. Vynikajúci je krém s bielým čajom a celá rada Herbal Energy, ktorý má protivráskový efekt, omladzujúci efekt, bráni pred vznikom pigmentových škvrn a aj zjemňuje už vzniknuté pigmentové škvrny, minimálne takýto ochranný faktor 10. Ak máte suchú pleť, určite môžete používať krém so slimáčim mucínom, takisto má ochranný faktor. No a večer môžete použiť buď Fukoidan, alebo veľmi rada používam túto radu by som vám teraz dala na leto do pozornosti. Využite, používajte, je taká univerzálna, môže sa používať aj na deň, aj na noc a už iba potom prekryjete tým krémom s ochranným faktorom. Hlavne ráno, večer nepotrebujeme. Večer zase tú mega výživu podporme. Takže to je taká základná starostlivosť, ktorá je veľmi dôležitá. Čo ďalej by som ešte k tej pleti povedala, tak teraz sú veľmi dôležité používať jednak našu revitalizačnú esenciu počas dňa, ráno, ale aj večer, počas dňa na revitalizáciu, hydratáciu a výživu pleti. Táto esencia obsahuje veľmi výživné látky, ktoré pôsobia na mikrobióm našej pleti, to znamená, vytvárajú takú správnu ochranu pleti a má silný hydratačný účinok, ale aj regeneračný účinok. Takže túto esenciu máme vždy v kabelke. No a ja som zabudla zobrať čistiacu penu. Na čistenie takisto môžete používať aj čistiace peny, sú jemnučké a určite striedajte, ako som povedala. Ak máte citlivú pleť, používajte čistiacu penu. Teraz máme vynikajúcu akciu, kde je čistiaca pena Vitaderm, vynikajúca krémová nočná maska Biotik a esencia ako darček. Takže môžete využiť túto akciu, ktorá je naozaj vynikajúca teraz na leto. Veľmi potrebná a vonia a účinkuje priam božsky a používajme masky. Takže Biotik je maska, ktorú môžeme používať aj 10-dňovú kúru po sebe. Si urobte, ak ste si ešte nerobili 10 dní po sebe, kľudne môžete teraz. Alebo každý druhý deň, ako sa vám dá. Urobte si relax s maskou, či už sú to látkové masky. Ja veľmi rada používam nočné krémové masky, kde pôsobí tá maska celú noc. A Biotik je naozaj unikátna maska, ktorá do hĺbky vyživuje pleť, hydratuje ju a ráno je pleť taká krásna, svieža. A pozrite sa, vidíte ten rozdiel? Vidíte ten rozdiel na tej pleti tu a tu? A to som ešte nerobila čistenie, iba som dávala sérum a ten modelujúci gel a troška krémiku. Vidíte to? Ten rozdiel, pleť je krásna, lesklá, svieža, vypnutá, skutočne veľmi, veľmi potrebné veci pre našu pleť. No a samozrejme, nezabúdajte na tie pleťové masky, ktoré máme rôzne, krémové, nočné. Teraz máme výborné aj akcie. Očné okolie používajme, či už sú to naše masky z úzu, alebo sú to naše očička vynikajúce. Teraz máme výbornú akciu na očné okolie, kde má na pleť je kolágen, aktív maska, liftingová a k tomu máme očička. A určite nezabúdajte na naše pery, pretože pery v tomto období, kedy veľa rozprávame, oblizujeme, pijeme, slniečko svieti, preto používajme našu úžasnú peptidovú masku, ktorá pery hydratuje, vyživuje, ochraňuje
alebo môžete používať, pozerám, kde som si dala, aj kelímok Fukoidan. Určite, ak nepoužívate rúže, vrele vám doporučujem, pozerám, že kde som ich dala, lesky na pery, masku, striedajte počas dňa, aj večer, keď idete spať. No a nezabúdajte, milé dámy, určite nezabúdajte na výživu tela zvnútra, kolagén, doplnky stravy. Ja užívam kolagén dlhodobo, teraz som mala pauzu tým, že nám chýbala, už som nemala, takže kolagén každý večer užívam a ako som hovorila, kalcemarín, vápnik, ja som už dáma v elegantnom veku a potrebujem tomu telu dodať kosti, klbom a chcem, aby som mala aj krásnu pleť a krásne vlasy. Ešte by som vám dala do pozornosti náš enzymový púder, urobím vám na ňo príspevok. Enzymový púder obsahuje enzymy, ktoré vyživujú pleť, vyhladzujú pleť, čistia. Enzymový púder môžeme používať aj ako pleťovú masku, a potom si ju zmieme a môžeme ho používať aj na čistenie pleti. Používa sa tak, že nasypeme si do dlani trošička púdru, to je prášok, naň dáme 2-3 kvapky teplej vody, rozmiešame na kašičku a tú kašičku natrieme na celú pleť. Takže môžete ho používať aj ako krok pri čistení a raz, dvakrát do týždňa aj ako masku. Vynikajúci enzymový púder, budete vidieť, tá pleť bude ako hodváb, naozaj nádherná. Takže starajme sa o našu pleť, pretože čo jej dodáme teraz v lete, ako ju vyživujeme, ako ju budeme hydratovať, tak bude naša pleť vypadať v jeseň a potom v zime. A čím nám viac rôčkov bude pribúdať, tým tá naša pleť bude krajšia, verte mi. A nezabúdajme na pitný režim, čistú vodu, hlavne čistú vodu teraz teple, to je základ pre naše zdravie. Voda je najlacnejší, najlepší liek, ktorý naše telo čistí a hydratuje. Takže vám ďakujem za pozornosť a prajem vám ešte krásne leto. Majte sa pekne.